Všetci máme sny. Aj napriek tomu mnohým z nás prekryje frustrácia a každodenná rutina tieto naše sny tak, že ich ani nemáme snahu ich zrealizovať. Náš sen sa rozplynie a s ním sa rozplynie aj naša vôľa formovať náš vlastný osud. Ako je možné, že ľuďom zo skromných podmienok a katastrofálneho zázemia sa častokrát podarí vytvoriť život, ktorý nás nakoniec dokáže inšpirovať? Povedz mi, ako je napríklad možné, že Jim Kwik, častokrát nazývaný aj chlapec s pokazenou myslou, sa nakoniec stal celosvetovým jedným z najlepších trénerov mysle. My máme v rukách možnosť formovať náš vlastný osud. Len sa preto musíme skutočne a hlavne záväzne rozhodnúť. Na to, aby si reálne začal formovať svoj život, platí jednoduché pravidlo. A to je, že to, čomu sa venuješ dnes, alebo kam smeruješ svoju energiu, sa ti postará o to, čo príde zajtra. Ja ťa vítam takto oficiálne na mojom v poradí 4. Real Talku, kde sa primárne venujem téme možnosti s network marketingom, ale takisto aj osobnostný rast, pretože som presvedčená o tom, že jedno s druhým úzko súvisí. Viete, ani ja nepochádzam z nejakého podporného prostredia a zázemia, ale napriek tomu som vo svojom vnútri mala silný pocit, že môj život môže a bude oveľa lepší, aký bol. Viete, ak chcete úprimne zmenu, pozitívnu zmenu vo vašom živote, v prvom rade musíte zvýšiť nároky na seba. Tou najdôležitejšou vecou bolo zmeniť to, čo som očakávala sama od seba. Prepáčte, ale naozaj málokrát sa stáva, že človek zo skromných podmienok, naozaj nepodporujúceho prostredia má o sebe dostatočné sebavedomie, aby si vôbec vedel predstaviť, čo všetko sa v ňom skrýva, aký má veľký potenciál a na základe toho ich ani nerozvíja. Nerozvíja v sebe tie silné stránky, nerozvíja ten svoj potenciál, pretože ani nevie, že nejaký má. A to je práve tá naša hranica, prečo si častokrát povieme, toto si môže maximálne dovoliť, viac nič iné neexistuje. Ale toto je len obrovitánsky sebaklam, ktorý je tak strašne sebadeštruktívny. Naozaj sa skús pozrieť na to, čo si povieš na konci svojho života. Robíš dnes to, čo ťa privedie k tým zajtražkom, po ktorých naozaj reálne túžiš? Vedie ťa to k tomu bodu, aby si na konci života povedal, áno, nemenil by som na svojom živote absolútne nič, pretože som prežil život podľa svojich snov. Dal som do toho všetko, robil som to pravidelne, systematicky, nikdy som sa neprestával vzdelávať, posúvať, ale preto som mohol žiť naozaj svoj sen. Úplne presne si pamätám na to obdobie, keď som si povedala, vidím, že proste môj celý život je taký veľký chaos a stop, takýmto životom proste ja odmietam žiť. A vtedy som ešte nevedela presne, akým spôsobom sa dostanem k tým svojim cieľom. Samozrejme, prvým bodom bolo definovať, kým sa naozaj reálne ja chcem stať a čo chcem dosiahnuť. Čiže prvý bod je určiť si nejaký cieľ, aby som vedela, kam vlastne smerujem. Pretože častokrát sa potom stáva, že žijeme v takom veľkom chaose, kde riešime non-stop len tú dennú rutinu, tie naše problémy a ono to reálne v živote je tak, že keď sa naozaj reálne sústredíš na tie problémy, do tvojho života budú prichádzať. Ak sa budeš sústrediť na riešenia, tie riešenia ti budú prichádzať. A takto isto sa to stalo aj s tým môjim snom. Ja som nevedela, že ja buď skončím v network marketingu, že skončím ako intelekt tréner, a dneska som tu. A prišlo to do môjho života jedine kvôli tomu, že som sa rozhodla mať iný život. Rozhodla som sa každodenne vzdelávať, pracovať na sebe. Rozhodla som sa žiť svoj sen. Takže všetko sa to ku mne nejakým spôsobom dostalo len preto, že som začala pravidelne a systematicky sa posúvať a vzdelávať. A takú príležitosť máš aj ty. Vieš, keď som prišla do network marketingu, nevedela som, že to budem brať tak vážne a že ma to dokáže tak strašne posunúť. Vieš, ja nie som žiaden milionár, ako som spomínala už v prvej časti. Ak si ju ešte nevidela, určite si ju budeš pozrieť. Lebo som ešte ani nevedela, aká veľkosť toho network marketingu reálne je.
ja som len videla proste to všetko okolo toho. Akých ľudí som začala spoznávať, čiže akí ľudia mi začali prichádzať do svojho života. Ľudia, ktorí mali úplne iné nastavenie mysle, ako ľudia, ktorí len non-stop riešia životy iných, problémy, hrajú sa na súdcov, nosia masky proste a ich životy sú úplne zrútené. Úplne zažívajú nepokoj, smútok a žiaľ. A keď sa raz dostanete do tejto energii takých ľudí, ktorí naozaj majú veľké ciele, veľké sny, ktoré majú úžasnú energiu, tak sa tým človekom proste aj stanete, ak sa s nimi budete obklopovať. Nikdy v živote by som nepovedala ja, že sa dostanem k tak strašne úspešným ľuďom, s ktorým som mala tú česť sa stretnúť a porozprávať. Nikdy v živote, pretože ma brzdili obmedzujúce presvedčenia z mojej minulosti. Áno, my sme výtvorom minulosti, ale to neznamená, že musíme byť jej aj otrokom. Áno, úplne otvorene a verejne poviem, že network marketing mi kompletne začal meniť život. Úplne si pamätám na to, ako ma strašne ľudia odhovorali od network marketingu, ako sa mi ľudia smiali, keď som začala točiť videá na internet. A dnes mi práve tí ľudia hovoria, wow, ty si sa naozaj posunula. Viete, keď som bola mladšia, tak som nezažívala veľmi podporné nejaké správanie na moju osobu, aby som si možno myslela, že za niečo stojím, že naozaj som výnimočná. Ale na základe tejto cesty som sa vlastne dostala k tomu, poď sa zaujímať o tú psychológiu, poď sa zaujímať o to, čo sa vlastne v tebe deje, na základe čoho a ako to môžeš zmeniť. Presne táto situácia ma dostala k tomu, aby som začala sa zaujímať o tému nastavenia mysle, pretože si reálne myslím, že cez ten mindset si dokážeme zmeniť úplne všetko, čo sa možno aj predtým zdalo nemožné. OK? Viete, ale keď som vstúpila do toho celého kruhu, pretože ako hovorím, network marketing mi dal toho naozaj veľa, mi práve úspešní ľudia dali to, čo ja nazývam ako vnútornú motiváciu. Oni vo mne videli niekoho, kto je výnimočný. Oni ma potlapkali po pleci a povedali mi, dievča, ty budeš raz veľmi úspešná, pretože vidím tvoju disciplínu. A presne to vo mne zanechalo ten pocit, áno, ja som výnimočná, ako každý jeden z nás. Aj ty, aj ty, aj ty, aj ty, ktorý to uvidíš v archíve, aj ty, o ktorý to uvidíš o 10 rokov. My tu nie sme len tak náhodou. Každý jeden z nás má v sebe gigantický potenciál, OK? Možno dnes tomu ešte neveríš, pretože v tebe spí a nikto ho v tebe nezobudil a ty ho ďalej nerozvíjaš. Ale máš v sebe niečo, čo v tebe len spí a potrebuje naozaj zobudiť. Network marketing mi dal teda ľudí, ktorí majú úplne iný mindset a tým človekom sa pomaličky aj ja stávam. Dal mi ten najlepší osobnostný rast na základe Johany Gdanec, Beaty Kapcovič a Erika Voryho, proste rôznych školení, webinárov, coachingom, ku ktorým som sa dostala len na základe toho, že som vstúpila do network marketingu a začala túto cestu. Zmenilo mi to vzťahy, zlepšila som sa v komunikáciách, zlepšila som sa možno v nejakom prezentovaní, naučila som sa plánovať, naučila som sa organizovať, naučila som sa naozaj určiť, dať stratégiu, zmysel svojmu životu a to všetko kvôli tomu, že som sa rozhodla byť aktívna a hľadať a byť hladná po tých informáciách, čo sa týka network marketingu, OK? Skús si naozaj predstaviť takú liňajku, normálne si nakresli, že tu je dnešok, a ako môže vyzerať tvoj život o 20 rokov? Keď budeš robiť to, čo robíš teraz, každý jeden deň, kde sa uvidíš o tých 20 rokov, alebo o 10 opäť. Ale keď sa pre niečo vnútorne rozhodneš, dáš si záväzok a budeš to každý jeden deň v sebe podporovať, tak tvoj každý jeden deň sa budeš zlepšovať, posúvať a o tých 20 rokov budeš žiť už dávno svoje sny. OK? Aj toto všetko je možné. Mám svoj úplne prvý tím odhodlaných, cieľavedomých, ambicióznych žien a som za nich naozaj neskutočne vďačná. Sú to
ženy, ktoré sa rozhodli zmeniť svoj život a začať si plniť svoje sny. Napríklad Česká republika, Slovenská republika, Poľsko. Toto je network marketing, aby sa ľudia spájali a ja budem úspešná vtedy, keď budeš úspešný ty. To je to najkrajšie, čo môže byť. To je ten najkrajší pocit vedieť, že aj týmto celým projektom, biznisom, nazvi si to ako chceš, reálne môžeš začať od nuly, ale každým jedným dňom sa posúvať, zlepšovať, skvalitňovať svoj život. Pozri sa. Komunita je v dnešnej dobe naozaj veľmi potrebná. Podporné prostredie. Naozaj bez podporného prostredia, povedzme si, pôjdeš ako slimak. Ale pokiaľ sa hodíš do podporného prostredia, pôjdeš ako gepard. Rozhodnutie je len čisto na tebe. My sme pripravení byť tu pre teba. Odovzdať ti všetko, čím sme prešli my. Odovzdať ti všetky dovednosti, ktoré nás posunuli ďalej. Môj jeden kurz Intelekt trénerstva stojí 200 €. Touto celou spoluprácou nielen, že začneš meniť svoj život od základu, tebe, ale zároveň získáš osobného kouča. Už nastalo, pretože ty a ja budeme jeden veľký tím. A ak sa ešte stále na to necítiš, tak do ničoho ťa nenútim. Človek v prvom rade musí sa zamilovať do tej predstavy seba samého, kým chce sa stať a zamilovať sa do tej svojej budúcnosti, ktorú chce do svojho života pritiahnuť, aby to reálne bolo zrealizovateľné. A ak ten tvoj čas príde, neváhaj sa na nás obrátiť. My všetci sme tu pre teba. My ťa budeme podporovať, my ťa budeme posúvať. Pretože spoločný rast je ten najkrajší rast na celom svete. Bez seba poznanie som o sebe zistila, že ja som extrémne veľký vizionár. A mala som takú víziu proste naozaj nakopnúť to moje okolie, pretože mi na tých ľudí neskutočne záleží. Chcela som, aby sme rastli spoločne. A ja si úplne presne pamätám na to, keď som začala teda čoganie a začala som k tomu v prvom rade pozývať tých ľudí, na ktorých mi úplne najviac záleží, pretože som chcela, aby začali zažívať to, čo zažívam proste ja. Tie uvedomenia, tie posuny. A ich prvá reakcia bola, ja vôbec na niečo také nie som, to je celé celkovo klamstvo, prosím ruky od toho preč a ja nepotrebujem parfémy, ja nie som na parfémy, ja neviem predávať. A dneska už je tu tá cesta, že práve tie ženy hovoria, ja nechápem tým slovám, ktoré som rozprávala predtým, pretože už za 2-3 mesiace vidím, o čom to je. Chápem tú celkovú silu, dáva mi to všetko zmysel a každodenne sa posúvajú. Už párkrát som spomínala, že za krátky čas sa nedá objasniť tá veľkosť toho celého a čo všetko ti to môže priniesť. Najlepšie to zistíš tak, že to budeš žiť na vlastnej koži. Nájdeš nás tu, nájdeš nás aj tu, nájdeš nás aj tu, nájdeš nás aj na tomto YouTube, kde sa stále dozvieš nejaké informácie. A ak si človek, ktorý reálne chce byť súčasťou nášho tímu, podporujúceho prostredia, veľkého projektu a robiť niečo, čo je z dlhodobého hľadiska úplne gigantická bomba, keď už to povedal proste aj Eric Worre, aj Tracy Brokers, títo dvaja typkovia, neviem, či ich mená som spovedala úplne správne, tak ja ti garantujem, že to tak proste byť musí. Ja sa neskutočne budem tešiť na každého jedného z vás, ktorý sa k nám bude pripájať. Ja sa teším na tvoje výsledky, ja sa teším na tvoje úspechy. Ak nie si pripravený byť naozaj tým človekom činu, ale chceš byť len šťastný zákazník, tak určite nám nezabudni dať follow na našej novej Instagramovej stránke, kde budeme pridávať všetky naše lukratívne, luxusné vône, inšpirované od celosvetových značiek za bezkonkurenčnú cenu, ktorú si jednoznačne dokáže zabezpečiť každý a srdce to nebude bolieť ani peňaženku. Ale ak si človek, ktorý chce využiť silu prítomného okamihu, chce začať skvalitňovať svoj život, tak sa nám jednoznačne ozvi. My ti tú veľkosť toho celého ukážeme
A to rozhodnutie ostáva už len na tebe. Pretože naše rozhodnutia a činy formujú náš osud. Takže ja sa s vami pre túto časť lúčim a teším sa na budúce.